Poď ukážem ti, ako dešifrovať tieto slovné šifry do jazyka matematiky. Podiel čísla R a 6 zväčšený o 4. Podiel znamená deleno, zachovávame poradie, čiže R deleno 6, zväčšený O znamená plus a pripočítame teda štvorku. Štvornásobok podielu čísla X a 3. Podiel je deleno, zachováme poradie, čiže X deleno 3, dáme si to do zátvorky a urobíme štvornásobok, čiže 4 krát presne táto zátvorka. Súčin čísel X a Y zmenšený o ich súčet. Súčin znamená násobenie, čiže vynásobíme X a Y, to si dáme do zátvorky, lebo výrok pokračuje ďalej, zmenšený o mínus, o ich súčet, čiže urobíme súčet X a Y. Rozdiel čísla D a jeho štvorca. Rozdiel je mínus, D a štvorec premennej D je D na druhu, teda mocnina D. Ako bude vyzerať posledný? Napíš mi do komentára a ja ti to skontrolujem.